Ahojte, vítam vás v dnešnom videu, ktoré bude po 100 rokoch. Aj video a po 100 rokoch to bude knižné video. Ja neviem, prečo som nervózna, keď mám akože veľa videí som spravila, ale mám pocit, že ak som proste strašne dlho nenatáčala, že sa vôbec neviem vyjadrovať a neviem, že či to videjko vôbec vyjadrím. Dúfam, že áno. Toto video natáčam po druhýkrát, pretože keď som natáčala prvýkrát, tak sa mi v polovici alebo tak štvrťke, ani to nebola polovica, podľa mňa sa mi vybil foťák. Klasika, pokiaľ ste videli nejaké moje staršie videá, tak sa mi tam reálne za každým vybil foťák. Dnešné videjko bude teda book haul, už ich mám pár na tomto kanále a pokiaľ pozeráte videjko s tým, že viete, čo je book haul, tak to asi ani nemusím predstavovať. Nezlaknite sa. Nezlaknite sa, viem, že som robila book haul, kde bolo akože niekedy veľa knížiek, niekedy menej. Toto je na zhromaždenie kníh za posledné mesiace, pretože reálne knižné videjko vyšlo naposledy neviem kedy. Nekúpila som to naraz, nebojte sa, aj keď bola by som toho schopná, ale neviem, kde by som zobrala peniaze naraz kúpiť toľko kníh, hej. Pomaly a po mesiacoch to sa nazhromaždí, ale naraz. Takže mám tu takúto kopu kníh plus ešte dnešný nákup sú. Bude to skrátka kecanie o knižkách. Chcem sa znovu dostať do tohto, proste strašne ma baví robiť videjka, strašne ma baví rozprávať sa o knihách, ale toľko vecí sa proste zmenilo tento rok a toľko nových vecí a nová práca, blablabla. Takže mi to chýba. A nevedela som si na to nájsť čas, nebola to ani moja priorita, venovala som sa iným veciam a chcela by som to zaradiť medzi také veci, ktoré by som stále chcela robiť, pretože ma to strašne naplňuje a robí šťastnou. Neviem, ako sa cítim ohľadom tohto pozadia, akože strašne sa mi to páči, že mám za sebou proste knižnicu, aj keď ja som si myslela, že keď sa presťahujem, tak budem mať novú knižnicu, kde sa mi zmestí všetko. Mám skriňu, kde sú kopy kníh a to ja neviem, jak sa stalo. Úplne prvú knižku, ktorú tu mám a ukážem vám, tak je Mornings with my cat Me. Je to od nejakej japonskej autorky. Ja som to predtým pozerala a neviem, či už nezomrela tá autorka. Pokiaľ ste mačací človek a cat lover a neviem, čo všetko, tak pochopíte. Milujem japonskú literatúru, strašne rada mám japonských autorov. Má to niečo do seba. Túto knižku mám už aj prečítanú. Veľmi sa mi páčila, ale nie až tak moc. Dáva to zmysel? Nepáčila sa mi až tak ako niektoré, čo sa mi páčili viac. Ja som tam aj hodnotenie, ja to mám zapísané, ale už sa mi to mýli a bolo to dávno a mám pocit, že som tomu dala nejaké 3 hviezdičky. Aj som plakala. Of course. Ďalej tu máme knižku, ktorú ja som najprv nemyslela, že budem čítať, ale nakoniec som aj tak prečítala. A nakoniec nebola až tak strašná ako celá tá séria. Ono je to súčasťou série, alebo akože je to štvrtá kniha, mám pocit, v poradí z tej série som reálne prečítala 4 knihy. Paradoxne sa mi páčila asi najviac z tých všetkých 4. Ja som sa o tom tuším niekde už vyjadrovala, lebo niekde som o tej knižke hovorila, že celá tá séria je proste strašne u mňa na hrane cute až cringe. Ja mám rada také tie easygoing knižky, proste fluffy, cute, romances, neviem čo. Ale keď už to je proste vyslovene cringe a nedá sa to čítať a proste ešte sú tam aj spicy scény, ktoré sa mi vôbec nepáčujú. Celá tá séria, akože mám taký love hate, akože kúpujem to, čítam to, pretože pozrite sa na tie obálky. Za každým je to akoby iná season. Jednotka bola The Pumpkin Spice Cafe. Túto knižku som tiež teda prečítala a dala som jej, myslím, že tiež nejak 3, niečo hviezdičky. Akože tento rok som nečítala až tak veľa dobrých kníh ako minulý rok. Minulý rok to bola proste kniha za knihou, ale za to som čítala hrozne veľa a mala som aj viacej voľného času. Tie obálky sú strašne zlaté. Každopádne ďalšie 2 knižky, ktoré tu mám, tak sú od rovnaké autorky, takže rozmýšľam, že ich ukážem naraz. Sú to teda novinky od Ellie Hazelwood, knižka Deep End, ktorá vyšla vo februári, mám pocit, a potom niekedy cez leto vyšla Problematic Summer Romance. Ellie Hazelwood. To Love Theoretically je asi moja najľúbenejšia knižka od nej. Asi je jej najlepšia knižka podľa mňa a to som čítala všetky od nej. Hej, ja som čítala všetky knižky od nej. Inak ona tie knižky mi dáva proste jak na páse, proste jak keby je fakt nejaký robot, ale celkovo jak to, že píše toľko tých kníh. Po veľmi dlhom čase sa mi opäť fakt, že páčila a nevedela som prestať čítať knižku od Ellie. Čo vydávala to Shah Ahmad, čo ešte vydávala I Do Bright, to Not in Love. Akože som tie knižky prečítala, ale neboli to také moje obľúbené, alebo že by som sa fakt vyživila v tom čítaní, ale túto knižku som si fakt užila a podľa mňa až na nejaké veci, ktoré mne osobne vadili, neboli také, že rada o nich moc čítam alebo tak tá knižka sa mi hrozne páčila a myslím, že som dala 4, niečo hviezdičky, fakt som si po dlhom čase užila knižku. A potom tu máme to Deep End, ktoré je
romantická knižka, veľmi taká s kontroverznými vecami by som povedala. Ja nehovorím, že to je zlé, ale mi tá knižka vôbec nesadla. Táto knižka mi nesadla, tak som ju prečítala. Ona niekde, tuším v tej knižke na začiatku písala, že je to jedna z jej obľúbených kníh, ktoré kedy napísala, že asi aj je najlepšia, ale mne sa až tak moc nepáčila. Ďalšiu knižku, ktorú tu mám, tak je taktiež prečítaná. Všetky, čo ukazujem, tak sú prečítané, ale prídu aj tie neprečítané. Aj to teda knižka od Abby Jimenez, ktorú ja som jej točila aj samostatné video, mám pocit, o Emily Henry určite a neviem, či aj o Abby, ale určite bola v nejakom z mojich videí, alebo som hovorila o jej knižkách. Každopádne toto je jedna z jej... Say You'll Remember Me. Je to jej najnovšia knižka, ktorú vydala tento rok. Niekedy v prvej polovici roka mám pocit, ale ja som ju čítala až niekedy potom neskôr. Je to o long distance relationship. Je to teda romantická knižka, ale ako už poznáme Abby Jimenez, tak nie sú to len romantické knižky, pretože keď porovnáte tieto dve knižky, obidve majú proste akože farebný obal, neviem čo, ale táto knižka, alebo celkovo jej tvorba je tak strašne aj ťažká na psychiku. A tie romantické linky sú ťažké. Zaujímavé, že to, čo sa rieši v tejto knižke, tým, čím si prechádza matka hlavnej postavy v tejto knižke, ja pracujem v takom odvetví a s takými ľuďmi. Nie je to zrovna najobľúbenejšia knižka, ktorú kedy Abby napísala, ale určite stojí za to si ju prečítať. Táto knižka bola potom tiež, keď sa nad tým zamyslím, tak veľmi dobrá. Aj by som ju odporúčila, ale znovu už by som ju asi čítať nechcela celú. Ale zároveň som rada, že som ju prečítala. Je to jedna z mojich najobľúbenejších autoriek, čo mám viac vám povedať. Ďalej tu máme knižku, ktorú som ešte nečítala, takže konečne nejakú, čo som nečítala. Je to teda aj od autorky, od ktorej som ešte nikdy nič nečítala, ale počula som o nejakých jej knižkách a vybrala som sa nakoniec túto, pretože nie je súčasťou nejakej série, alebo nemala by byť. Túto knižku som ukazovala aj na Instagrame, vlastne keď som si ju kúpila, takže o tom tam možno neviem, čo som o tom ani kecala. Niektorí hovoria, že je nudná, takí tí hopeless romantics hovoria, že je to strašne krásne. Neviem, či v tom je smut, že by tam nemal byť, ale že je to proste strašne krásne a taká soft romance a proste aj tá obálka je taká soft, takže ja si myslím, že podľa toho, keď niekto pošle nudné, tak mi sa také veci niekedy páčia a rada o tom čítam a také tie slice of life veci, takže uvidíme. Má to veľmi, veľmi zaujímavú myšlienku a to, ako sa spoznali a to, o čom to je, takže sa na to veľmi teším. Ďalej mám knižku, o ktorej neviem absolútne nič, prečítala som si, videla som ju v Pantarej, videla som pár recenzií, nebola moc dlhá a mala som z nej celkom letné, jesenné vibes. Povedala som si, že si ju kúpim. Nie je to ako nejaká literárna fikcia, aj keď možno to nebude. Nebudem sa ani snažiť vysloviť meno tej autorky, každopádne tu je tá knižka. Nečítala som ju a asi ju aj teraz odkladám a pokračujeme na ďalšiu, pretože vôbec neviem, o čom je, len som si čítala proste recenzie, oslovila ma. Uvidíme cez jeseň, že čo to bude za knižku. Ľudia, prosím vás, nesúďte ma, keď vám ukážem ďalšiu knižku. Najprv to chcem obhájiť. Reálne tá obálka je najviac Wattpad, neviem, ako to číta Wattpad, proste najviac Wattpad, obálka, aj tá zápletka. Celkovo ja som to začala čítať, prečítala som si prvú kapitolu, ale nechám si to na jeseň. Aj ten názov je proste jak z Wattpadu z roku 2000, neviem čo, ale niekedy proste je na to chuť. Je to táto knižka. Absolútne nič o nej neviem, nič som o tom nepočula. Strašnú nostalgiu z toho mám a niekedy mám chuť si prečítať takúto knihu, úplne vypnúť a proste... Kedy si snívala o slobode, teraz slúži po krvavej pomste. Nesúďte ma, ja to proste chcem prečítať. Toto bude strašne random, ale dostala som túto knižku a rozhodla som sa ho zaradiť do dnešného videa, pretože dostala som od kamarátky, ktorá ju prečítala. Povedala, že ju doma nechce a nevie, čo s ňou má robiť, takže či ju nechcem ja do knižnice. A je to od Charles Dickinson, od Charlesa. Nepočula som o nej, absolútne neviem, o čom je, ale keď budem mať aspoň chuť na nejakú klasickú literatúru, aj keď neviem, či zrovna v angličtine, uvidím, či tá angličtina tam bude ťažká, pretože som skúšala čítať Pride and Prejudice v angličtine, ale ešte v tej starej angličtine a nerozumela som každé tretie slovo, takže uvidíme. Každopádne je to táto knižka. Ďalej mám knižku aj s záložkou, ktorú som kúpila v jednom obrovskom a strašne nádhernom a veľkom knihkupectve v Amsterdame, keď sme vlastne boli s priateľom. Lonely Castle in the Mirror. Takže tak ma tá obálka zaujala a celkovo ten vizuál tej knižky a zase je to od nejakej japonskej autorky. A sledujem jednu babu na Instagrame, ktorá stále keca o tejto knižke. Rozmýšľala som, že si ju objednám. Určite som si ju niekedy chcela prečítať, pretože tá baba hovorí, že to je najobľúbenejšia knižka. A keď je mi niekto sympatický a máme rovnaké vibes a povie, že to je jej najobľúbenejšia knižka, tak logicky si tú knižku prečítam. Strašne, neviem, z toho, ako na mňa pôsobí, to má taký Ghibli, Studio Ghibli vibes. Neviem, o čom to je. Neviem, mám z toho pocit, že by to bol nejaký magický realizmus, ale nechcem si vymýšľať. Kúpila som si ešte tiež v tom istom obchode, k tomu aj záložku
Knižku, ktorú vám teraz ukážem, tak už mám prečítanú dlhé roky, alebo akože nie je to až tak dlho, ale proste niekoľko rokov. Už ju mám prečítanú a niekoľko rokov, 2 alebo neviem koľko, proste už snívam o tom, že budem mať túto special edition. Tá autorka je jedna z mojich ako veľmi obľúbených a je to teda Holly Black. A už asi niektorí sa zviete, pretože som to dávala aj na Instagram, ale je to teda špeciálna nejaká zberateľská edícia Krutého princa. Neviem, či na to videu vidieť. Vnútri je teda knižka. Milujem tú sériu, milujem tie postavy, milujem ten príbeh. Strašne dlho som chcela túto knižku, alebo ich túto verziu tej knižky. Neprešlo ma to ani po tých rokoch, takže som strašne rada, že konečne ju mám a teším sa z nej. A tiež som to vlastne ukazovala na Instagrame, takže pokiaľ ma tam sledujete, tak ste to videli. Ultimátna nostalgia, pretože vyvíja sa mi foťák a grgám počas videí. To je reálne, že môj kanál. Ďalšiu knižku, ktorú tu mám, tak som ešte nečítala. Nie je to teda fiction. Nie je to proste príbehová knižka, ale nejaká sebarozvojová, neviem do akej kategórie by som mu zaradila. Secure Love. Create a relationship that lasts a lifetime. Neviem čo k tomu povedať, jak to obhájiť, pretože ak je to tak možno nevyzerá, alebo nehovorím moc na mojom kanále o takých nepríbehových knižkách, že nie sú príbeh, čo sú takéto, tak mám veľmi rada aj takéto knižky. Nie všetky sa mi páčili, preto ich až tak moc nevyhľadávam. Každopádne zaujala ma, pretože chcem si o tom prečítať, aj keď som veľmi akože loving vzťahu. Stále rastieme a stále sa treba snažiť a stále strašne si to chcem prečítať. Veľmi sa nám teším. Predposledná knižka, potom nakoniec necháme také 2 mangy, je knižka, ktorú ja som neplánovala kúpiť, hej. Netuším, kto je tá autorka alebo autor. Áno, autorka je to žena. A najprv som ani nevedela, že čo to má byť, ale potom mi došlo, že to je, ako sa povie, Tinkerbell. Zvonilka, asi nie Peter Pan, ale proste to na spôsob toho, ešte tam aj Disney proste pod tým podpísané. Chcela by som sa prečítať cez zimu, keby na to vyšiel čas, pretože má tam veľa knížek, ktoré by som chcela prečítať cez zimu a sú tematické a toto by sa tiež malo odohrávať cez zimu a na nejakom zimnom, neviem ako sa volá, tam kde bývajú. Poviem vám to takto. Najprv som to nechcela kúpiť, najprv som bola taká, že kúpim si to, nevyzerá to zaujímavo, ako by to niekto spracoval. Potom som to otočila a videla som tú mužskú hlavnú postavu ako ten fanát a bola som taká, že musím ho spoznať, musím vedieť, o čom bude ten príbeh, potrebujem proste vedieť. Takže tak, áno, jednoducho sa nechám ovplyvniť obalom knížek. Nehodnoťte knižky podľa obalu, možno to bude úplný trash a nebude sa mi to páčiť, ale za skúšku nič nedá. Presúvame sa na nákup z môjho milovaného Martinusu z dneška. Strašne veľa knížek mi prešlo rukami, strašne veľa knížek som pozerala a som si odfotila, že si niekedy chcem kúpiť. Túto knižku, ktorú vám teraz ukážem, som nikdy predtým nevidela, ani som o nej nepočula. Buď vyšla teraz niekedy, alebo som proste o nej nepočula. Obidva je veľmi možné. A je to teda The Ghost Cat. Nečítala som ani zadok tej knižky. Ja viem, že tie moje videjka nie sú až tak moc obsiahle možno, ale ja sa rôzne snažím to spraviť to ako zaujímavé a byť akože kus seba do toho dať. Nehovorím vám presne o tých knižkách alebo úplne do detailu, pretože ja sama nemám rada, keď mi to niekto hovorí a sama si o tom moc nezistujem a som taký čitateľ proste, ktorý ide podľa tej intuície, samozrejme si pozriem nejaké odporúčania, ale ten dej, to sa väčšinou nechávam najradšej prekvapiť. Tá knižka proste, zase je to taká, nie je to moc dlhé, ale to nie krátke, ale proste zase taká knižka od nie je to tentokrát japonský autor, takže uvidíme. Tá knižka volala moje meno, ja som proste nemohla odolať. Každopádne mám tu mangu, ktorú je to teda biel a volá sa to Number Call. Netuším, o čom je, pravdepodobne by mi to prezradilo toto, ale to čítať nebudem. A malo by to byť teda iba jedna proste vydaná takto samostatná manga. Fanúšikovia, že vraj strašne chcú pokračovanie, takže to asi skončí nejak otvorenie, alebo akože si to bude pýtať to pokračovanie, každopádne zatiaľ iba táto jedna, takže sa nepúšťam do žiadnej série, alebo má takto nejaký príbeh, aj keď nie asi ucelený, keď chcú pokračovanie všetci. Poslednú mangu, ktorú vám ukážem, alebo ako poslednú knihu, poslednú mangu. Ono to je jedna z mojich najobľúbenejších aj anime, aj manga sérií. Celú tú sériu mám proste tu v knižnici. Čítala som ju celú, neviem, či 3-krát alebo 4-krát, akože celú, čože akože na mňa veľa. A ja som proste nevedela, že ona je aj 7 diel. Opäť mi to tam bliká na červeno a zase mi vybíja ten foťák, ale už, chvála Bohu, sme u konca. Sme už úplne na konci, dúfam, že sa mi dnešné videjko páčilo, dúfam, že ja neviem, prečo tie videá pozerať. Mne to baví akože točiť, ale nechápem, že to reálne nikto aj pozerá, takže ale som rada, že sa môžem s niekým takto baviť a zdieľať tú radosť proste knižnú. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Najradšej by som bola, keby to bolo čoskoro a majte sa krásne. Pa, pa.